výstavy. Sú dvaja výtvarníci, Zorka Lednárová a Martin Žuev. A teda túto tému budeme dnes spolu preberať s našimi hostiami. S Dorotou Kenderovou, riaditeľkou Východoslovenskej galérie, umelkyňou a zakladateľkou galérie HIT. Ahoj. Dobrý večer, ahojte. Ďalej s Borisom Ondrejčkom, umelcom, kurátorom, textárom, spevákom. Ahoj. A s Luciou Tkáčovou, umelkyňou, ktorá taktiež participovala na minuloročnom projekte Zlaté časy v Banskej Štiavnici. Pozdravujem. Zdravím. Moderovať túto diskusiu bude kurátor Omar Mirza. Ahoj. Dobrý večer. A ja ti odovzdávam, Omar, slovo. Tak všetkým divákom, poslucháčom, ľuďom vo virtuálnom priestore prajem príjemný dobrý večer. Som rád, že ste sa nalogovali práve na túto diskusiu. Úplne na úvod si predstavíme hostí cez ich prácu, cez prácu, ktorú robili v minulosti alebo v súčasnosti robia ako kurátori. Ako Janka hovorila, moji traja hostia, dve hostky hosť sú v prvom rade výtvarníci, venujú sa však aj ďalším činnostiam a keďže témou dnešnej diskusie je vzťah umelca, kurátora, respektíve také dvojdomé existovanie paralelné v rámci jednej osoby, tak rád by som bol, aby nám niečo povedali o tom, čo ako kurátori alebo kurátorky urobili, no a potom vlastne budeme ďalej pokračovať s otázkami a témami, ktoré sa vlastne týkajú kurátorstva, súčasného kurátorstva, toho vlastne, ako umelci kurátorujú umenie, či je ešte vôbec dôležité to nejak riešiť, triediť a rozdeľovať medzi umelcov, kurátorov, snažiť sa definovať vôbec, kto to ten kurátor je, pretože v dnešnej dobe v tejto jednej osobe sa stretáva množstvo rôznych povolaní, v podstate má akúsi tekutú identitu, už to nie je tak striktne rozdelené, ako to možno bolo pred desiatkami rokov už, pretože táto téma alebo tento diskurs nie je až tak nový a aktuálny, ale určite je zaujímavé to sledovať aj v kontexte toho, že v Kunsthalle je práve výstava, ktorú kurátorovali umelci. Stretávame sa s tým pomerne často, že umelci, umelkyne, výtvarníci, výtvarničky sú aj kurátori. Takže ja by som začal abecedne Dorkou Kenderovou, keďže okrem toho, že teda je výtvarníčka, spoluzakladala galériu HIT, nezávislú galériu v Bratislave, tak aktuálne už, ak sa nemýlim, štvrtý rok pôsobí ako riaditeľka Východoslovenskej galérie v Košiciach, čo je zase taká úplne iná skúsenosť asi s tým zriaďovaným inštitucionálnym umením a tá skúsenosť je určite iná, ako keď umelec, umelkyňa sú kurátormi v nezávislej nejakej malej galérii. Áno, mám začať teraz? Môžeš, nech sa páči. Máš slovo. Dobre, čiže ja neviem práve presne seba nazvať kurátorkou, je pre mňa také ako keby trochu čudné, lebo ja som sa tak ako keby nikdy nenazývala. V podstate tá skúsenosť praktická najviac súvisí ako keby s galériou HIT, ktorú som založila ešte spolu s Luciou Tkáčovou a s Martinom Piačkom v roku 2003. A v podstate potom od roku 2007, keď som začala robiť galériu s Jarom Bargom, keď už Lucia ako keby odišla a robila vlastnú umeleckú kariéru, tak sme v podstate ten HIT alebo celú tú dramaturgiu sme zostavovali na základe nejakých vybraných tém, ktoré nás s Jarom zaujímali ako priateľov, ako ľudí, aj ako umelcov.
A práve tento obrázok Vasiskunst veľmi dobre ako keby ilustruje to, čo my sme v tom hite, v tom priestore riešili, že nás zaujímala ako keby povaha toho umenia, že čo to vlastne je, akým spôsobom to formuje, alebo akým spôsobom to kladie nejaké otázky o tom, čo je umenie, ale aj otázky o svete, o budúcnosti a takým ako keby katalizátore tej, tých súčasných a budúcich myšlienok. A v podstate asi to bolo asi to hlavné, že ten priestor galérie bol veľmi malý, čiže sa jednalo zväčša o samostatné výstavy, o samostatné prezentácie. A to, ako to bolo zostávané, ako som už spomínala, že buď to bola niekedy téma, ktorú sme si vybrali na jeden rok, aby sme vedeli ako keby zabaliť aj ten grant, alebo to, čo sme vlastne ako keby podávali na to ministerstvo kultúry. A potom do toho sme doplňali také ako keby tie mozaiky tých umelcov, ktorí vlastne mohli tú ideu tej témy nejakým spôsobom naplniť. A zároveň, čo ten hit robil, alebo tí ľudia, ktorých sme sa rozhodli v tej galerii vystavovať, tak vlastne do veľkej miery ako keby odrážali ten náš žitý život ako umelcov a taký ten rajzom, ktorým sme ako keby vytvárali ten network ľudí, pretože v tom čase my sme boli aktívni umelci, chodili sme na nejaké rezidencie, tam sme stretli zaujímavých ľudí, ktorí sme oslovili a potom sme ich zapájali do rôznych výstavných projektov. A si myslím, že práve v tom období, a naozaj ako bavíme sa o roku 2007, čo je pred 13 rokmi, čo je dosť dávno, keď si to tak vezmeme, tak si myslím, že tá galéria HIT bol ako veľmi dobrý taká štartovacia platforma, pretože tým, že my sme ako keby niektorých umelcov vystavovali poprvýkrát, akože prezentovali ich tvorbu poprvýkrát v tej galérii, tak potom si to všimli nejakí kurátori, ktorí ich zapájali a myslím si, že bol to taký akcelerátor, ako keby, nechcem povedať, že kariéry tých umelcov, lebo to znie tak veľmi ako keby zvláštne, ale myslím si, že naozaj to, v čom spočívala ako keby tá sila tej galérie HIT bolo práve ako keby to spájanie a ten networking a to prepájanie ľudí a vytváranie nejakých akoby príležitostí ďalších výstavných odporúčania potom ďalším kurátorom, ktorých sme stretli, alebo ďalších umelcov. No a potom, takže toto bol vlastne HIT ako keby samostatný a potom v roku 2012 alebo možno 2011 nás oslovila Tabačka v Košiciach, kde vtedy sa vlastne Košice uchádzali o titul Európske hlavné mesto kultúry a oslovili galériu HIT, ktorá sa ako keby stala celkom taká známa v rámci tej slovenskej umeleckej scény, tak nás oslovili, aby sme pripravili pre nich niekoľko kurátorských projektov. A tam už vlastne ako keby sme museli pristúpiť k tomu, že nie iba tam poslať nejakého jednotlivého umelca, ale tiež sme to nejakým spôsobom vymysleli a zadefinovali sme si témy, ktoré nás zaujímali. A v podstate za také kurátorské projekty, ktoré naozaj ako keby spájali viacerých umelcov, boli nejakým spôsobom premyslené, pokladám výstavy Objavenie pomalosti 1-2, a prvá bola práve v tej Tabačke, potom sme robili takú ako keby druhú časť alebo sériu v Bratislavskom tranzite, ešte na Zlatých pieskoch, potom ďalšou z výstav bola výstava o nude a v podstate završili sme to výstavou Lenivosť, ktorú sme robili opäť v Košiciach v Tabačke už v roku 2016, čiže s takým dosť dlhým časovým odstupom. A v podstate pri všetkých týchto výstavách sme sa pýtali presne na to, že čo ako keby, že čo tam bol taký rozdiel, že my sme vlastne, tá naša metodológia bola veľmi na základe nejakého nášho vkusu, že to, čo sa nám vlastne zdalo zaujímavé, nechceli sme žiadne z týchto tém ilustrovať, vytvárali sme také ako keby prostredia, ktoré mali ako keby vyvolať tú napríklad atmosféru tej pomalosti, čiže sme tam zapájali rôznych umelcov, ktorých diela sme poznali, takisto aj pri tej výstave o nude, bol tam Honza Nálka, bola tam austrálska umelkyňa, ktorú sme spoznali na rezidencii v Kremse. A tak, no, neviem, že čo by som ešte k tomu povedala. A potom vlastne pri tej výstave Lenivosť, ktorú sme robili v roku 2016, tak tam sme dotiahli ako keby tú našu rolu
umelca kurátora a práve toho, že umenie sa stalo nejakou prácou a vlastne tá lenivosť ako keby bola opakom tej práce, tak tú výstavu sme už spravili vlastne s Jarom iba my dvaja, že sme žiadnych umelcov do toho nepozývali, aby sme nemali s tým ako keby tú prácu koordinovania, vypisovania mailov, ale aby sme naozaj robili to, čo vlastne chceme a nie to, čo musíme. Ja by som sa chcel spýtať, že prečo si vôbec na začiatku mala nejakú potrebu prezentovať umenie iných výtvarníkov? Prečo si vôbec začala fungovať v rámci galérie HEAD a v rámci prezentovania umenia? Teda, že nestačilo ti, nazvem to tak, iba vytvárať umenie, ale aj ho nejakým spôsobom ukazovať, prezentovať, šíriť, spoznávať alebo sprostredkovávať? Práve toto možno, že siaha do toho roku 2003, keď ja som sa zoznámila s Luciou Tkáčovou a nejaká zhoda okolností. Ten deň sme sa stretli s Marišou Liškovou, ktorá vlastne končila s priestorom Burizon a oslovila Luciu, že teda, či by nechcela prevádzkovať tak priestorami ako novo zoznámené alebo nové kámošky s Luciou, tak Lucia oslovila mňa a v podstate ako keby tá idea bola, že nám chýbal nejaký priestor v Bratislave pre súčasné umenie do istej miery. To vtedy suplovala galéria Medium, kde sme v podstate mohli vidieť, myslím, že v tom čase bola riaditeľka Erika Trnka, kde sme mohli vidieť ešte nejaké výstavy súčasného umenia, ktoré boli trebárs z Čiech, že boli, tam bola tá prezentácia Rachanov v roku 2003. A v podstate okrem priestoru a galérie Medium bolo, nebolo tak veľa tých priestorov, ako je teraz, hej, že teraz je tá scéna oveľa vividnejšia, živšia, vznikajú rôzne projekty, menšie, väčšie, ale vtedy naozaj, ako keby sme mali tú absenciu toho súčasného umenia, vtedy Mariša ako keby mala taký ten headline, že chýba vám priestor, spravte si vlastný, a toto vlastne ako keby začalo tým, že my sme chceli trošku s Luciou mať taký aj hotspot, možno miesto, kde sa budú diať nejaké párty, kde sa budú ľudia stretávať, a toto si myslím, že ten hit, a možno, že mi to aj Boris aj Lucia potvrdia, že v tom čase od toho roku 2007 do toho roku 2015 si myslím, že naozaj hit bol miestom stretnutia, samozrejme si vyselo to aj s tým miestom fyzickým, s tým nádvorím Vysokej školy výtvarných umení. Ale to, čo si sa pýtal, že či mi to nestačilo, ako tam by som išla už do takých osobných vecí, že ja som mala trochu ako keby, som si neverila v tom umení, že stále som nejak ako váhala a zároveň mňa bavilo sa stretávať s ľuďmi, že to zase súvisí tiež s takou možno, že mojou osobnosťou a organizovať a vytvárať nejaké príležitosti, neviem. Asi mi nestačilo robiť iba svoje umenie, asi som nikdy nebola ten umelca, ktorý by sa zavrel do ateliéru a tam si akože fičal na nejakých svojich ideách, ktoré potom pretavoval do nejakého umenia, ale bavilo ma to také komplexné, toho, ako premýšľajú iní ľudia. Že vlastne ten hit vlastne odrážal aj to, čo by som ja chcela robiť ako umelkyňa, nie? Tak som pozývala ľudí, ktorí mi to ako keby splnili, alebo ako to povedať. Keď už sme pri tom hite, tak nadviažem na to otázkou na Luciu, že bola aj pre teba toto motivácia v tom, že si začala robiť galériu hit? Vieš čo, to bolo také úplne, že živelné. My sme sa naozaj prvý večer, čo sme sa stretli s Dorotou, tak sme v ten večer založili galériu HEAD po Slaši Červeného. Takže začalo to úplne živelne. Ale vlastne asi ma priťahovala na tom to, čo hovorí Dorota, že také živé miesto, kde sa ľudia budú stretávať a kde sa budú veci diať. Ale určite pre mňa bolo dôležité, lebo ja som sa vlastne už pri diplomovke začala zaoberať akože témou kurátorstva, pretože ja mám asi nejakú alergiu na autority, alebo vlastne mám problém s mocou, že keď mám, ako náhle má nado mnou nejaký človek alebo nejaká inštitúcia moc, tak sa snažím tú rovnicu nejako zmeniť. Alebo, a preto som sa začala zaoberať kurátorstvom ako takým, lebo som mala pocit, že kurátori majú ako keby v tej chvíli z toho študentského pohľadu, sa mi to zdalo, že oni rozhodujú o tom, kto bude vystavovaný, kde bude vystavovaný a tak ďalej. A toto ma nejakým spôsobom iritovalo. A vlastne už v diplomovke celú diplomovku som o tom písala, že či umelci môžu byť kurátormi, alebo či kurátori môžu byť umelcami. A takže v tej chvíli to bol pre mňa
palčivý diskurs, ktorým som akože žila a ma to nejaké emocionálne, kľudne poviem, že vzrušovalo. A vlastne do toho tá galéria Hyde aj zapadla, že tam som ako keby mala pocit, že to je priestor, o ktorom rozhodujem ja, a vlastne bol to nejaký podiel na tom spoluvytváraní toho, tej umeleckej scény, alebo toho, čo sa ukazuje, čo sa vystavuje, ako sa vystavuje. Takže začalo to akoby z takého priateľstva s Dorotou, z takého vzájomného očarenia a možno, že trochu aj z takej túžby uchmatnúť si trochu z toho koláča moci a rozhodovať tiež, alebo vyvážiť to, tú disbalanciu. Ak sa nemýlim, tak úplne prvou výstavou bola v roku 2003 výstava Pekný chalani. Tak. A že tam bol vlastne jediné kritérium, že si vybrala pekných vytvárnikov, umelcov a tým mohli vystavať. Čiže vlastne už tá subverzia, alebo takéto provokovanie, alebo, alebo ten zápas s tou mocou a s tou inštitúciou kurátora už tam bol asi úplne na začiatku viditeľný. Dobre, že si mi pripomenul túto výstavu, lebo ja som na ňu normálne že zabudla, ale vlastne hej, tak toto celé začalo, že vlastne ja som, myslím, že pár rokov predtým robila s Anetou, sme kurátorovali výstavu, to bola úplne prvá vec, ktorú som kurátorovala spolu. A vlastne to bola výstava, ktorá sa volala Chlap s hrdím na duch stroj. A tam sme reagovali na to, že vlastne existuje akási kategória, ktorá sa nazýva ženské umenie, ale neexistuje kategória, ktorá sa nazýva mužské umenie, že to je iba umenie bez privlastku. Takže sme vlastne ako keby vymysleli 4 kategórie mužského umenia. Požičali sme si tie gramatické kategórie, trochu sme ich pozmenili, namiesto dub sme dali duch. A vlastne sme pozvali, a neviem, tam bolo strašne veľa umelcov aj z Čích aj zo Slovenska, možno že 30, 40. A vlastne urobili sme takú ako keby výstavu mužského umenia. A ako potom nejaká ďalšia kapitola boli tí pekní chalani, kde sme s Dorotou normálne si povedali, že skúsime to takto. Takže sme si normálne spísali zoznam umelcov, ktorí sa nám páčili, ktorí boli príťažliví a tých sme pozvali, to bolo jediné kritérium. Takže vlastne sa tam stretli dosť nevyvážené aj kvalitatívne, aj štýlovo, aj akokoľvek diela. A myslím si, že to v tej chvíli to možno, že malo nejakú rezonanciu, že tak sa to asi otvorene o tom nehovorilo možno. Takže to hej, to si pamätám, to bola sranda. A chcela by si ešte v rámci tohto úvodného kola prezentovať niečo, teda Janka, neviem, či má nejaké obrázky, alebo čo by ukázala v rámci tvojej kurátorskej činnosti. Ako chceš, akože mne, môžem kľudne, alebo môžeme nechať teraz, akože ak ty si dramaturg, takže môžem kľudne. No, veď ukáž, keď už si hovorila o tých začiatkoch, tak môžeš hovoriť. Vieš čo, práve tie začiatky tu nemám vlastne, to čo ja mám... Nie, ja myslím, že môžeme nadviazať na to, čo si teraz asi v poslednej dobe robila. Dobre, kľudne, tak ak môžem poprosiť, tak by som poprosila tú kryštálovú reťaz, to sú také, ja na to má, myslím, že nejaké zložke. A táto výstava bola, ja som vlastne celý minulý rok 2019 strávila tým, že som sa tak nejak lokálne aktivisticky vnútila do galérie Jozefa Kolára v Banskej Štiavnici, ktorá je súčasťou Slovenského banského múzea. A vlastne v spolupráci s Máriou Janušovou sme tam celý rok robili program, ktorý sa volal Zlaté časy. A ten program, akože tam sme neboli len kurátorky, tam sme si boli sami sebe asistentkami produkčnými, tam sme boli upratovačky, taxikári, všetko možné. Čiže vlastne tam tam sme vykrývali všetky možné pozície, ktoré normálne jednu galériu alebo jednu inštitúciu robia. A v rámci toho som kurátorovala výstavu Kryštálová reťaz, ktorá vyzerala takto nejako. Vlastne v tej hlavnej sále sme v spolupráci s Jakubom Kopcom, on so mnou spolupracoval na tej architektúre, tak tam sme vyrobili takéto farebné prostredie s kobercov a závesou. A tým sme úplne zmenili tú fyzickú dispozíciu tej veľkej sály, ako ju dovtedy ľudia poznali. A do nej sme vlastne, do nej som potom ja už zasadila 6 videí od rôznych umelcov, ktoré majú spoločnú, ako keby, ktoré sa zaoberajú nejakou transformáciou. Že celá tá výstava bola vlastne o tom, že umenie má moc akože meniť svet na rôznych úrovniach, na fyzickej, na mentálnej, na emocionálnej, dokonca na bunkovej, podľa toho, s akými materiálmi, alebo akými taktikami, alebo akými stratégiami pracuje. A vlastne, čo bolo ale na tej výstave pre mňa zaujímavé, že som si dovolila nenapísať k tomu text. A to bolo akoby...
Lebo ja som rozmýšľala, akože veľa som rozmýšľala nad tým, že čo to je vlastne ten kurátor, že on má akoby nejakú myšlienku a potom vyberie diela, ktoré ju ilustrujú. A toto som vlastne nechcela urobiť, že nechcela som tak mocensky pristúpiť k tomu, že teraz vyberiem videá alebo diela, ktoré sú pre mňa vzácne, ktoré sa mi páčia a potom ich použijem ako nejaké ilustrácie do môjho textu. A za druhé, aj v poslednom čase mám takú ako keby nejakú averziu voči textu v galérii, že mám pocit, že umenie má tú silu alebo má tú výnimočnosť, že môže existovať mimo sveta slov. Že vlastne on, umenie môže pracovať s farbami, s tvármi, s nejakou s nevypovedateľnými vecami. A chcela som skúsiť, že keď ľuďom nedáme žiadne vodítko, že keď prídu do tej galérie a dostanú šancu zažiť tú výstavu tak, ako chcú, že možno, že by to bolo menej autoritatívne z pozície toho človeka, ktorý tie veci vyberal. A paradoxne sa to stretlo s veľkým nepochopením a s veľkou kritikou, že ľudia vlastne, mnohí ľudia majú akoby strach zažiť umenie tak, ako chcú a že vlastne potrebujú tú legendu alebo chcú sa spoliehať na tie vysvetlivky alebo chcú vedieť, čo si majú myslieť a chcú vedieť, čo majú zažiť. Takže, ale bolo to pre mňa zaujímavé, že vlastne zostať taký akoby mlčanlivý ako kurátor a nechať tú výstavu, nech pôsobí tak, ako dokáže, lebo vlastne konkrétne táto výstava Kryštálová reťa si myslím, že mala dostatočne vizuálne, bola dostatočne vizuálne nízkoprahová na to, aby nepotrebovala vysvetlenie. A dokonca som vyskúšala aj takú vec, že som ani že tam neboli ani žiadne popisky, ani žiadne titulky, že vlastne som chcela vyrobiť ako keby taký paralelný svet, lebo keď sa prechádzaš po svete, tak tiež nemáš popisky a vysvetlenie, že vlastne tiež ho zažívaš na základe niečo, čo si pamätáš, čo si zažil predtým, čo si sa naučil v škole, o momentálnych strachov, fyzickej pohody alebo nepohody, choroby, čohokoľvek, čo ťa v tej chvíli formuje. A chcela som skúsiť paralelne vytvoriť takú výstavu, ktorá by vlastne nemala žiadne vysvetlivky, ani som dokonca nechcela tie diela akoby rámcovať do toho, že či to vyrobila žena alebo muž, či to spravil niekto z také alebo z takej krajiny, či sa ten človek narodil tam alebo tam. A vlastne chcela som akoby iba vytvoriť taký svet bez vysvetliviek. Takže to bol taký ako pokus. Ako ten pokus dopadol? To už si naznačila, že to bolo kritizované? Vieš čo, bolo to aj kritizované, ale takto, že napríklad deti to úplne milovali, deti to žrali, že deti nemali ten strach z toho, že tomu nerozumejú a deti si to iba tak užívali, že vlastne to boli veľmi dobrí návštevníci tejto výstavy. Ona tak trochu pôsobia ako detský kútik, ale aj že vlastne tam sa ukázalo na tom, že čím sme starší, tým možno, že máme viac strachu z toho, čo si myslieť o svete. Ale takto, že keď si sa do tých videí zapozeral, oni riešili nejakú tému transformácie, ale každý z nejakej inej strany. Bola tam napríklad Melanie Bonajo, ktorá rozprávala o tom, ako sa dá ľudská mysl transformovať pod vplyvom rôznych rastlín. Bol tam Oliver Larich, ktorý mal také úplne že vizuálne video, v ktorom sa iba akoby animované postavy prelievali jedna do druhej, metamorfovali jedna do druhej. A boli tam vlastne videá, alebo bola tam Tabitha Rezer, ktorá hovorila o tom, že vlastne ako sa také staré náboženstvo Ifa z Afriky v podstate mohlo premeniť do princípov súčasnej virtuality, lebo vlastne ono tiež pracuje na tom binárnom princípe 0 a jednotiek. Takže z môjho pohľadu tie videá boli natoľko otvorené, že sa dalo do nich vstúpiť len tak bez vysvetlenia, keď si im dal čas, alebo keď si mal odvahu sa na ich dopozerať. Takže ako neviem, rôzni ľudia si to rôzne užili. Dobre, a teraz by sme možno mohli predstaviť Borisa cez jeho projekty alebo projekt, ktorý vybral, ale ešte najprv by som sa, keďže sme tak spomínali na tie začiatky kurátorské, Boris, ty si spomínaš, pamätáš na vôbec nejakú svoju prvú výstavu, ktorú si kurátoroval, alebo kde si vystupoval ako kurátor, alebo bol uvedený ako kurátor? Uha. Neviem, ale v začiatku sme si výstavy robili sami. Takže mne napadlo ako pár vecí, že ospravedlňujem sa akože na takú príkrosť, ale táto debata má jeden obrovský, samozrejme, problém logický. Kurátor je veľmi nová pozícia, ako esenciálny kurátor. Kuratoriálne štúdia, ako by sme chceli o nich dneska hovoriť, vznikli na sklonku 80. rokov, myslím, že
prvé reálne kuratoriálne štúdia boli v Grenobli, pri Le Magazine. Čiže ono je to presne naopak. Umelci vždy boli predsa kurátormi. Umelci zakladali esenciálne inštitúcie. Jedna z najemblematickejších ako inštitúcií modernity, možno úplne prvá účenstvo umelcov. Čiže ja si myslím, že ono by sme to mohli skôr keby prevrátiť, že prečo vznikla potreba nejakého ako esenciálneho kurátora, alebo aj pomenované v obidvoch príspevkoch aj v Dorotiel Ulci, že ktoré sa teraz tentokrát sústredili na ako keby samoorganizované projekty. A možno by bolo veľmi zaujímavé hovoriť o... Ja by veľmi zaujímavé, keby Dorota hovorila aj skúsenosti svojej súčasnej, sú to ako keby skalopevnou inštitúciou. Čiže ako keby tá neformálnosť toho umeleckého prostredia sa má nejakú potrebu sa vyšlo na svete formalizovať. A tu možno umelci, ktorí a umelky niektorí majú viac ako keby takú tendenciu nejakej introspekcie, že byť ako dovnútra, tak tá im nevyhovuje, ako keby tá byrokracia ako inštitucionalizácia silná. A ja nevnímam seba ako prvoradého umelca, ale posledných 20 rokov ako druhoradého umelca. Takže ja sa vnímam ako prvorady, že som prvorady kurátor. Takže neviem, že ktoré projekty som prvé ako podpísal, ale ja som začal svoju činnosť ako keby v tejto inštitucionálnej umeleckej praxi ako projektový alebo produkčný manažer v Sorošovom centre na úplnom jeho začiatku. A potom som chvíľku bol v reklame, kde som bol na oddelení, viedol som oddelenie kreatívne, ale bol som zodpovedný zároveň za oddelenie strategické. Na jednej strane to bolo útrpné a som strašne rád, že už sa k tomu nikdy v živote, dúfam, teda nebudem musieť vrátiť, ale na druhej strane som tam neskutočne veľa naučil. Potom som bol v podstate jeden z iniciátorov po teda výzve Márie Hlavovej a Katriny Rombergovej pri vzniku tranzitu, ktorý som skoro 10 ročne viedol a odtedy pracoval pre súkromnú zbierku Thyssen-Bornemisza. Medzitým sme s tranzitovým tímom spolukurátorovej Európskej bienále Manifesta 8. S Thyssen-Bornemisza som kurátoroval výstavy, ktoré sa zaoberali materialitou a ja ontológiou, ktoré sa obrali slovom a textom, ktoré nejakým spôsobom reflektovali aj aktuálne pohyby v poslednom 10 ročí, napríklad ako bola tzv. Migrantská kríza, kde sme organizovali projekt Olafura Eliassona, ktorý bol vlastne ako keby dielne alebo vytváranie šedej ekonomiky pre migrujúcich ľudí predovšetkým z Blízkeho východu, ktorý som tiež spolukurátoroval a ďalšie. A posledné roky sa sústredím aj s Václavom Janoščíkom hlavne na projekt, ktorý sa volá Class of Interpretation, ktorý je nejakou bázou medzi ako keby platformou myslenia, edukácie a nejaké politické reflexie vo vnútri filozofii a umení. Čiže podľa mňa ako ono by bolo produktívne, že ako my ako umelci, že by sme sa začali rozprávať o tom, že na čo vôbec vznikol ten kurátor, keď sme to bezmála 100 rokov boli schopní sami vlastne robiť. Ako kurátori, ako esenciálne bytosti sú evidované možno v nejakých 50 rokoch. Ale ako osobnosti, ktoré sú skôr ako singulárne a nie ako ešte nie ako disciplinárne. Keď potom už zoberieme akože ľudí, ak je sa Cigalaup, alebo ja neviem, René Bloch, tak títo ľudia väčšinou neštudovali ani kus histórie, ale študovali iné veci. René Bloch už samozrejme študoval umenie, takže čiže toto je pre mňa ako keby taká ako komplikovaná otázka, že prečo tu vzniká ako keby taký dôvod, nejaký, akože pre mňa je to nejaký postmoderný dôvod delegitimizovať postavu výtvarničky, výtvarníka v pozície iniciátora a organizátora výstav. Tak ja sa rovno tú otázku spýtam teba, lebo si vravel, že posledných 20 rokov si prvorady kurátor. Okay. Čiže prečo sa
z umelca Borisa Ondrejčku stal kurátor Boris Ondrejčka? Pre mňa z začiatku to bolo ako nejaký taký dialektický proces, ktorý začal hľadaním si živobytia. Keď som vstúpil ako keby do tých produkčných sfér Šorošovho centra, tak som tam vstúpil ako výtvarník, ktorý si nevedel predstaviť a možno ani nechcel predstaviť, že bude žiť z predaju svojich umeleckých diel, a tým pádom som bol nútený si nájsť nejaký platený job. Čiže z začiatku to bolo veľmi utilitárne. A postupne to nejakým ako veľmi naturálnym spôsobom preraslo do iniciácie organizácie a celého ako keby kuratoriátu bez štítenia sa ako pracovať normálne s muzeálnymi a konzervatívnymi inštitúciami tiež. Čiže čisto pragmatický kurátor sa lepšie uživí ako umelec. Na začiatku tak sa tak javilo, ale samozrejme toto nie je pre Boha pravidlo, lebo sú umelci, ktorí sú, majú jasnú predstavu a aj vytvárajú umenie takých parametrov, ktoré povedzme je, ako by som to povedal, kompatibilnejšie s trhom, povedzme, alebo je objekt orientované a podobne, čo teda moje nebolo, takže. Ešte predtým, než sa ja budem pýtať, chcem len vás, milí diváci, diváčky, vyzvať, že ak máte nejaké otázky, tak kľudne môžete písať, tuším, na Facebook, že Janka to sleduje. Áno. A potom, ak budú nejaké otázky na moje hostky, mojho hostia, tak vám ich sa budeme snažiť zodpovedať. Ja nadviažem na Borisa, dámy, chcem sa spýtať, že vy to ako vidíte, že prečo sa vlastne vôbec vytvorila táto rola alebo profesia kurátora? Jedna otázka je, že prečo sa vytvorila, a druhá otázka je, prečo sa o tom rozprávame, lebo začnem tou druhou, lebo vlastne ja mám pocit, že takéto aristotelovské delenie, že kto je čo, že ty si umelec, ty si básnik, ty si kurátor, ty si zviera, ty si človek, ty si rastlina, že možno, že to akoby... že to neprispieva. Že ja mám pocit, že tým vôbec, že to tematizuje ešte v tejto diskusii, tak možno, že len stále ešte potvrdzujeme ako keby tú moc tých kurátorov, že ako si to tí umelci dovolili, že ako to je prekročiť tieto hranice, že vlastne sa to tak akoby, robí sa z toho taká senzácia, trochu možno zbytočná, lebo ja mám pocit, že, alebo absolútne, ja vnímam aj kurátorov alebo výstavu, ktorú som akoby organizovala, dávala do kopiu, vnímam ako umelecké dielo. A je pre mňa veľkou výhodou, že môžem pracovať s dielami iných ľudí, pretože je to ako keby ľahšie. Ja mám vlastne také podozrenie, že to kurátorovanie je oveľa ľahšie ako robenie umenia. Že ty vlastne si môžeš z celého sveta, z úplne najlepších diel, ktoré obdivuješ a strašne sa ti páčia, si môžeš vybrať a spraviť potom z toho niečo a vôbec sa ich iba dotýkať alebo s nimi byť v blízkosti alebo sa nimi zaoberať. A že vlastne to je pre tú kurátorskú, že ja som mala vždy pocit z tých mnou kurátorovaných výstav, že je to oveľa ľahšie ako urobiť výstavu sama. Takže vlastne tak trochu mám také podozrenie voči tomu kurátorstvu ako takému, že možno, že je to iba taká ľahšia cesta k robeniu výstav, keď nechce sa ti s tou ťažšou robiť to sám úplne od nuly, že vlastne si celé to vytvoriť. Ale vlastne akože to, čo Boris hovoril o tom, že vlastne to je nejaké prebyrokratizovávanie sveta alebo nejaké premenežerizovávanie, tak s tým asi súhlasím, že vlastne tá kurátorská pozícia možno tých umelcov koniec konca oslabuje a že zbytočne existuje taký ďalší medzičlánok, ktorý akoby to umenie mal vysvetliť svetu, alebo medzičlánok, ktorý sedí na peniazoch alebo niečo také, takže... ja mám voči tomu takú ako nejakú averziu alebo nejakú takú pubertálny vzdor. By som rád reagoval možno, ak sa dá. Nech sa páči, jasné, je to diskusia. Ako pre mňa to, akým spôsobom rozdielame, povedzme, aj v nejakej ako keby niternej ako logike veci, že ja neviem, na racionálne a iracionálne, tak to v prírode samozrejme nefunguje. Ale kvôli tomu, že my sme nejakým spôsobom ako komunikatívne tvory a že komunikácia má enormné rozmery, tak nejakým spôsobom musíme ekonomizovať aj jazyk a takisto musíme ekonomizovať aj disciplíny. A kurátori samozrejme nerobia len výstavy snové, teda akože že podľa naratívov, ktoré sami vymyslia, ale
kurátori sa napríklad venujú aj veľmi oddaným pokorným spôsobom, povedzme, jednotlivým umeleckým pozíciám. To znamená, že v konečnom dôsledku niekedy robíš výstavu, kde v podstate robíš to, čo je význam toho slova kurátor. To znamená, že starať sa. Že len veľmi pečlivo a pokorne asistuješ, povedzme, nejakému umelcovi. A pomáhaš mu, aby sa nejaká vec naozaj uskutočnila. Čiže nie je to, ako keby rozprávať sa o tej kuratoriálnej hegemonii, to je jedna vec, ja nepopieram, že to neexistuje, samozrejme, že to existuje, ale zároveň existuje kuratoriálna pokora, ako odovzdanie sa, povedzme, nejakej umeleckej pozícii, či umelkyni, umelcovi, alebo nejakému teritóriu, alebo, ja neviem, proste nejakému archívu a podobne. Čiže ja len na margo, ako keby obrany že ekonomie disciplín, a teda, že tu existuje aj pokora. To je pravda, ja som na túto kurátorskú pokoru úplne zabudla, asi preto, že sa s ňou málo stretávam. Mm. Ja by som sa k tomu prihlásila, že tiež ako keby súhlasím s Borisom, že to staranie sa, že aj to, čo povedala Lucia, že vlastne je to, že všetko vlastne je obsiahnuté, že vytváranie toho servisu umelcovi a toto myslím si, že s Jarom sme ako keby v tej galerii HIT sa snažili spraviť, aby naozaj ten umelec, ktorý príde, aby dostal taký servis, na ktorý ako keby nezabudne, že si odniesie, okrem toho, že mal ako keby samostatnú výstavu alebo neviem čo, že si odniesie ako keby ešte taký ten symbolický kapitál v podobe nejakého priateľstva alebo nejakých vzťahov alebo nejakého dobrého pocitu, ktorý potom ho vlastne ako vracia späť k tomu miestu. A myslím si, že toto sme naozaj robili. A ešte keď si sa pýtal Omar na tú otázku, že prečo to vlastne vzniklo alebo tak, ja si myslím, a myslím si, že som o tom viackrát počula, že v podstate na chvíľku sa akoby oddelili tie svety, že teoretici, ktorí vyštudovali alebo kunsthistorici, si mysleli, že to kurátorstvo patrí im. Preto podľa mňa vznikla táto debata vôbec. Akože teraz sa bavíme možno, že nie iba na Slovensku, ale v centrálnej Európe ako také, alebo minimálne v tom Vyšegrade, lebo ja si pamätám, že keď Edita Andráš prišla na výstavu do Kunsthalle v Košiciach, áno, na privátny nacionalizmus, tak ako keby zhodnotila tú výstavu potom, ako ju zviadla, že vidno, že ju robili umelci. Čím vlastne ako keby ona naznačila, že oni porušujú všelijaké chronológie a metodológie a neviem čo, a tu by som sa dostala vlastne aj k tomu inštitucionálnemu, že keď už robíme kurátorstvo nejakého zbierkového fondu, ktorý vedecky skúmame a robíme napríklad, ja neviem, výstavu 19. storočia alebo košickej moderny, niečo, čo už bolo, čo nie je živé, tak jasné, že tam ako keby ten vedecký výskum pomáha zostávať tie veci tak, aby nejakým spôsobom naplňali nejakú chronológiu alebo aby dávali nejakú vnútornú logiku. A myslím si, že toto je ako keby aj rozdiel pri tom súčasnom umení, že tam vlastne ako keby tú logiku možno na novo vytvárať, kde už pri tom zbierkovom fonde, ktorý už je ako keby do istej miery preskúmaný a do istej miery akože tvorí nejakú našu minulosť, tak tam už ako stále si môžeme dovoliť, ja by som si to dovolila, ja to aj veľakrát poviem akože našim kurátorom, že síce chronologicky by to dávalo zmysel, ale už to nevyzerá dobre ako výstava, že radšej tam to dielo nedajme, lebo jednoducho, neviem, nehodí sa tam alebo tak, hej. Čiže ja to ako keby narúšam takýmto prístupom, že keď sa niekedy bavíme v týchto diskusiách. Čiže ja si myslím, ako keby jedna vec je tá terminológia, že ja si myslím, že naozaj, a veľakrát som to zažila ako keby aj z úst tých kunsthistorikov, že napríklad a nechodili do galérie HIT kvôli tomu, že my sa hráme na galériu. A myslím si, že toto zažila aj Lucia teraz, keď robila Zlaté časy, že vlastne sa to akoby trochu zvyklo podceňovať, že keď to tí umelci robia, ale to je problém nášho prostredia, nie je to problém ako keby tej pozície toho kurátora ako také. Ako to vy ostatní vnímate, Boris, Lucia? Je to tak, ako vraví Dorka, že zo strany teoretikov alebo kurátorov, kunsthistorikov sú skôr kurátori, umelci vnímaní nejak menej cenne, negatívne, alebo že nedosahujú ako keby ich úroveň? Ja si to nemyslím, ale to by Boris ako kurátor mal si povedať. ja odpoviem tak akože arogantne, že ten takýmto spôsobom ako a priori nakladá s tým, že
kurátor umelky, kurátorka umelkyňa alebo kurátor umelec. Ak vôbec používa takýto termín, tak je analfabet. A tým pádom vôbec ako keby neovláda ako, svoj fach, akože neovláda kurzistóriu posledných 150 rokov, povedzme. Čiže toto je ako keby moja odpoveď. A druhá časť by vlastne bola tá, že mám to šťastie a som za ne akože veľmi vďačný, že posledných 15 rokov som sa s takýmto niečím nestretol v žiadnom nejakom priamom kontakte. A čiže to je, myslím si, že to je, ako náhle k tomuto dochádza, tak ja odchádzam, alebo dochádzalo by, aby som odišiel z také debaty, lebo to je, potom to je nezmysel, nemám dobrého diskutera. No ja to hovorím práve preto, že tú skúsenosť mám s týmto, že to, že sme to naozaj za tých 10-13 rokov ako keby zažili viackrát, že tam samozrejme to, čo hovorí Boris, ako my rozumieme tomu, čo je kurátor, že vieme, že to takto ako keby nikdy nebolo, ale naozaj myslím si, že veľakrát tam bolo, že my, tí, čo sme sa ako keby o umení naučili tú teóriu, tak my ako keby ho vieme skladať dokopy, ale vy to nemáte ako vedieť, lebo vy ste ako keby tí umelci z praxe. Hej? Čiže ja si myslím, že to tam bolo a tento narratív dlho ako keby fungoval v tom našom bratislavskom prostredí na 100%. Akože ale zase sú aj rôzne spôsoby, ako stavať výstavu. Vieš, môžeš robiť takú akoby prehľadovú historickú. Ja to viem, ale vieš, že toto ja viem. Ja iba hovorím to, čo sa vlastne ako keby dialo, že prečo sa tá disciplína rozdelila, že prečo by to nemohli robiť umelci, lebo bolo takéto povedomie, že no a presne aj Edith Andráš, keď to povedala, tak tým ako keby niečo naznačila, že tu hovorím konkrétne meno, ja si nemyslím, že ona to myslela nejakým spôsobom zle, ale ako keby už členila tie kategórie, lebo povedala, že vidno, že tú výstavu robili umelci a niečo tým asi chcela povedať, nie? Takže že vyšlo to z jej úst a proste ona tam ako keby videla v niečom ako rozdiel, alebo ani nehovorím, že ona to povedala kriticky, ale jednoducho po nejak. Ale možno, že to myslela práve naopak, že vlastne mne sa zdá, že tie výstavy, ktoré robia umelci, majú nejakú istú vizuálnu kvalitu. Napríklad tá Borisova výstava s dymom, ktorú si robil asi v Meat Factory, že? Hej. To bolo super. To bolo normálne, že úžasné, že vlastne, že normálne tam akože teraz budem kľudne ďalej, ako budem surfovať na tej vlne rozdelenia umelcov a kurátorov, ale vtedy normálne na nej bolo vidno, že to robil umelec, lebo vlastne ten silný vizuálny prvok by podľa mňa človek, ktorý není praktik, alebo ktorý nevie, ako sa robí umenie, alebo necíti materiál, alebo neviem, ako to mám povedať, proste nazveme to praktik, tak ten možno, že by na toto neprišiel, vieš? Takže ja mám pocit, že možno to Edith možno to myslela ako kompliment, že vlastne ja napríklad, keď vidím výstavu, ktorú kurátorovala umelkyňa alebo umelec, tak ja tam vidím tú... Ja tiež. Tú vrstvu, ktorú tam väčšina ľudia, ktorí sa zaoberajú len slovami, nevedia dať. Mm-hmm. Ja... Dorotka? Nie, môžeš. V každom prípade zase ako nebolo by moc zaujímavé, aby sme si nejaké medové motúze zase akože robili akože kolo umenia. Umelci samozrejme nie sú dobrí teoretici. Umelci, pokiaľ neštudovali filozofiu, tak sa kložú po povrchu filozofického textu. To je takisto aj môj problém. Čiže ako teoretici majú robiť teóriu, umelci majú robiť umenie a kurátor je nejaká metabáza, ktorú môžu robiť ako keby viaceré disciplíny. Čiže, a potom je strašne veľa umelcov, ktorí povedzme sa stali teoretikmi, ak ja neviem, Manuel de Landa. Akože Manuel de Landa bol excelentný umelec v polovičke ešte v polovičke 90. rokov a teraz je to jeden z dôležitých filozofov a neznáša umenie. Takže čiže, ja si myslím, že to je poprvé to je ad hoc a po druhé je to skladačka strašne veľa faktorov. Takže... Asi, hej, Boris, ale ja nadviažím na to, čo si hovoril, že umelci sa kľúžu po povrchu filozofie a tak ďalej. Máš pravdu, ale keď je ako keby cieľom cvičenia výstava, vieš, lebo vlastne ja sa stále ako keby vraciam k tej výstave vlastne, k tomu priestoru, kde zažiješ nejaké zázrak, umenie, alebo čo, vieš. Takže tam možno, že
tam možno, že tieto veci nevadia, že či si alebo nie si dobrý, zdatný vo filozofii, v teórii a histórii, ale vlastne, že dokázať spraviť, dobre, nazvem to zázrak zase, akože nechcem znieť nejako sektársky, ale že dokázať spraviť v tom priestore niečo, čo stojí za to zažiť, že na to možno, že nemusíš túto teoretickú výbavu vôbec mať, že možno, že sa dá k tomu pristúpiť úplne z iného uhla, vieš, preto by som až tak akože tých umelcov nezahadzovala v tomto zmysle kurátorovania. Nie, to ja určite nechcem, že zahadzovať, len vieš, aby sme sa nedostali do nejakého fjordu glorifikácie, akože umelkyňa umelcov ako koruny ľudstva, vieš. A pre mňa zase, vieš, pre mňa výstava je naopak, že pre mňa výstava je nejaká platforma, pleroma, neviem čo, kora vyjadrenia, že uh-huh. Že ja neviem, že či bola vôbec jedna výstava, ktorú som robil, že ako výstavu. Ako si, uh-huh. Ty si povedala, že umelecké dielo. Uh-huh. Pre mňa to skôr bola, že vytvoriť nejakú časopriestorovú možnosť, ktorá má nejaké črty projektové a nejaké črty programové. A že nejakým spôsobom sa hrať akože s tým, že čo je to performativita toho priestoru, čo je interaktivita, čo je participácia, že čo je zvuk, čo je vôňa a všetky tieto ako keby činitele. Ale že robiť výstavu a priori, že idem robiť výstavu, to si myslím, že ani jednu som takú nerobil. Uh-huh. Ja práve naopak, že vlastne za ten minulý rok som veľa rozmýšľala o výstave, že aký to má vôbec zmysel. Hey. Vieš, vlastne strašne sa všetko virtualizuje, umenie sa konzumuje normálne na tých malých obrazovkách, na plocho, z nul jednotiek a tak ďalej. A že vlastne normálne som tak ako znovu objavila ten formát, že výstava, minulý rok presne, keď vlastne, a jednak, že keď to robíš v regióne, tak tam je strašne málo ľudí, ktorí tam prídu, že vlastne úplne rozmýšľaš nad vecami, ktoré inak berieš ako samozrejmosť, zrazu sa vrátiš ako keby na koreň, alebo na začiatok, začneš rozmýšľať, alebo ja som začala rozmýšľať o tej výstave, čo to vlastne je. A zdalo sa mi, že to môže byť dobre také ako formát, že pútnické miesto mi začalo naskakovať v hlave, vieš, že tam vlastne treba prísť fyzicky a nechať to umenie na seba pôsobiť naozaj fyzicky, že vlastne aj tvary, aj farby, vône, smrady, náhoda, ako sa tam dostaneš, všetko to ako keby komplexne na teba pôsobí a niečo si z toho odniesieš, každý niečo iné. A vlastne preto sa mi začalo zdať zaujímavé zaoberať sa výstavou presne ako v takomto zmysle, vieš, v tom úplne fyzickom, pútnickom, takže nič, to len akože môj príspevok, že to mi dal ten minulý rok, rozmýšľať nad tým takto, že vlastne je to miesto, kam treba fyzicky prísť. Ano. A tým pádom sa to aj akoby komponuje pre to živé telo, ktoré potom v tom priestore sa pohybuje. No, už aby sme mali tú šancu, no. No však práve, a znova to, tá celá korona mi túto vlastne... Ty to zrušila, no. Preto mi to zrušila. Znova späť do virtuality. Ja by som ešte možno chcela niečo povedať, že ja som spravila takú ako keby poznámku, keď Lucia rozprávala o tej kryštálovej reťazi a vlastne už tu aj zaznelo, že vlastne ako keby tí, že umelci nie sú vždycky dobrí teoretici a nevedia robiť tak so slovom, že my sme napríklad aj v Hite sme si boli tohto vedomí a veľakrát bolo pre nás vlastne zaujímavé osloviť ľudí, ktorí nám napísali text k tej výstave. Napríklad k výstave o nude sme oslovili Terezu Stejskalovú, ktoré sme vlastne povedali, že ako my rozmýšľame, že čo to výstavu chcem povedať. A bolo vlastne veľmi zaujímavé, ako ona to uchopila bez toho, akože samozrejme, že tie veci videla, ale nebolo to také, že ex post, akože napísanie už kritiky na tú výstavu alebo nejakého feedbacku na videné, ale bolo to ako keby súčasne s nami tvorené, že aj ten text, alebo pri tej pomalosti Lucia Gavulová, že podľa mňa aj toto bolo zaujímavý moment, že ten text k výstave ti napíše niekto, kto to vie písať, že nebudeme tam nejaké floskule teoretické akože dávať z rukáva, ale že oslovíme niekoho, kto je schopný poňať ako keby to množstvo tých myšlienok a premýšľaní o tých veciach a potom to nejak ako keby zasadí do kontextu, že to sa nám... To bol taký ako keby dobrý model. Ja som to dosť mala rada. Môžem niečo, že vlastne zareagujem hneď, že ja mám ako naopak úplne, že s týmto akoby kategoricky nesúhlasím, že ja mám pocit, že text k výstave je strašný prežitok, alebo že to je vlastne nejakým spôsobom
naskakuje mi slovo škodná, že vlastne vysvetľovať výstavu alebo pripínať k nej akékoľvek slova sa mi zdá akoby mariace ten potenciál umenia ako takého, vieš? A vlastne aj k tomu som chcela sa vrátiť, že vlastne v praxi to vyzerá väčšinou tak, že kurátor je ten, ktorý napíše text. Napríklad pri monografických výstavách sa to často tak robí, že vlastne vznikne nejaká výstava a potom kurátor ako keby to tak posvetí tými slovami, vieš, vysvetlí, posvetí, nalakuje to diskurzom a tak ďalej. A že ja mám akože, neviem, že práve to, čo tebe sa zdalo pozitívne, tak mne sa zdá akože veľmi negatívne, že sa mi to zdá ako také nejaké posvetcovanie autoritou. Ako, ja som to skôr myslela z toho, v tom zmysle, jednak sa bavím o nejakej histórii, a to neznamená, že teraz ako keby nesúhlasím s tým, že text výstave je niekedy potrebný a ja nemám tento ako keby pocit. Ja skôr hovorím to, že bolo zaujímavé ako keby pribrať si, že vznikala nejaká kolektívna ako keby vec, že sme že nejaká tímová spolupráca, že niekto ako keby rieši tie diela, robí to, potom zavoláš niekoho, kto ako keby napíše ten text, akože ja skôr som hovorila o tomto a nie o tom, že bolo pozitívne, že nám text napísal niekto iný, skôr hovorím o tom, že sme to robili ako keby v spolupráci s niekým. Chápem, ale akože principiálne text k výstave podľa mňa... Ako ono zase dobré, že teraz akože text k výstave, opäť sa môžeme baviť o nejakom súčasnom umení, ale zase keď mám rozprávať zo skúsenosti z tej zbierkotvornej inštitúcie, kde ako keby to poslanie, ktoré je práve tej inštitúcie nejakým spôsobom zhodnocovať, vysvetľovať v rôznych dobách, rôzne to umenie, však to je ako keby, je to do istej miery potrebné, je to, ako môžeme sa baviť, že nie je to potrebné, že keby sa nikdy nič nenapísalo o umení, tak, ale to už je také fabulovanie, že neviem, že kam by sme sa... Nie, ja som to skôr vnímala tak, že keď vôjdeš do tej, akože, do toho zázračného miesta... Že čo? Že máš takúto plastovú vec a si nesú vytiahneš čo. Máš tam normálne A4 a teraz predtým, ako vôjdeš do tej miestnosti a zažiješ to umenie tak slobodne a tak ako normálne, akože až individualisticky, tak si nám aj prečítaš tomu taký návod a hneď vieš, čo si máš myslieť, vieš? A už vlastne nemusíš nič. To je úplne potom pasívne, to je ako pozerať televízor, kde ti normálne ako nejakú krajíček rozpráva vtipy, alebo čo vieš? Áno, ale máš tú možnosť si ten text neprečítať, alebo prečítať až potom, než si tú výstavu pozrieš. Ale ja si myslím, že toto je naozaj ako subjektívne, kto to ako vníma, či je ten text potrebný, nie je potrebný, či je vôbec potrebné vysvetľovať súčasné umenie. Možno pre niekoho to je aj ako keby trošku potrebné taký ten návod, ale nemal by to byť návod taký, že vediem toho človeka za ručičku, ale možno mu dám len nejaké mantinely, v ktorých sa môže pohybovať. Ale aby sme sa nezaciklili v tejto debate, ja by som sa chcel ešte spýtať na takú vec. Vy ste spomínali, že keď umelci robia výstavy, tak sú tie výstavy často vizuálne, často ich môžeme vnímať aj ako nejaké dielo dokonca. Čo si ale myslíte o tom, keď kurátori, teda keď sú to vyštudovaní teoretici, kunsthistorici a podobne, majú takýto prístup kreátorov k tým výstavám. Že naozaj pojmú tú výstavu nielen ako, ja neviem, prierezové vybratie diel monografické umelca alebo nazeranie na nejakú dobu, obdobie alebo na nejaký smer, štýl, chronologické radenie a podobne, ale keď tie diela, ktoré o niečom hovoria, možno o nejakej téme, ktorú si vyberú, tak dajú do priestoru nejakým zaujímavým spôsobom alebo tie súvislosti medzi nimi vytvoria tak, že už sa stane z toho možno až taký zážitok. Čo si vy vlastne myslíte o tomto? Lebo keď to, aspoň ja som to tak pochopil, že keď to urobí umelec, je to v poriadku. Je to v poriadku, keď to urobí teoretik takýmto rovnakým štýlom? Teoreticky by to malo byť v poriadku, ale priznám sa, že ako umelkyni mi to niekedy vadí, že keď vlastne... padol mi telefon. Že niekedy mi to možno, že až vadí, ale to je zase o mojom egu a som veľmi rada, že takéto situácie zažívam a že sa normálne mám z toho také ako lekcie skromnosti, vieš? Že nechať vlastne to dielo, nech
nech s ním niekto iný narába, ako chce. Ale je tam v tom taký ako odtienok takého vzoru. Ja si myslím, že tomu som nejakým spôsobom vždy, ja neviem, možno dokonca až veril, tak sú dve veci. Jedna je, že umenie je principiálne internacionálne, takže vždycky som bol internacionalista. A druhá vec je, že veľmi ľahko vieme povedať, čo umenie je, ale niekedy nevieme povedať, čo umenie nie je. A, lebo na to stačí akože osobná nejaká manifestácia a tu vyvracať niekedy naozaj nemožné. Kvôli tomu, že umenie si vytvorilo priestor neobmedzenej slobody a to je jedna z najväčších cenností, ktorá tam vôbec je v súčasnom umení. Takže obmedzovať nejaký výkon, že čo môže robiť teoretik a čo môže robiť výtvarník a podobne, ja by som akože povedal, že to je nonsens. Ale zároveň nejakým spôsobom je dobre čítať, možno aj ako potom z tých biografií, že kto čo vlastne robil. Aby sme nedochádzali do nejakých, ako keby, ako by som povedal, nedorozumení, lebo častokrát môžeme nepochopiť báseň, lebo ju čítame ako filozofický text, vieš. A toto sú veci, ktoré sú ako keby niekedy umenie veľmi komplikované, lebo umenie ako keby ide za hranicu týchto vecí, že čo je filozofia, čo je poézia a podobne. Ale teda nech s umením robí kdokoľvek, čo chce. To je ako moja vec. Aj upratovačka. Čiže kurátor môže byť úplne, a kurátorkou môže byť kto chce, to je aj ekonóm. Čiže keď upratovačka upracuje inštaláciu, tak vlastne je kurátorkou a zároveň umelkyňou. Nie, v umení platí ako keby, vieš, ten ako keby svätý postulát manifestácie. Keď príde táto akože, upratovačka a vyhlási, že ja som umelkyňa a nejakým spôsobom narába, ako keby s tou výstavou, tak nemôžeme povedať, že to nie je umelecký. To sa nedá povedať. Ja ešte by som nadviazal na Luciu a na to umelecké ego. Vám ako umelcom vadí, keď nejaký kurátor s vašimi dielami, nazvem to tak, manipuluje tým, že ich vystaví v nejakom kontexte, v ktorom vy ich vlastne ste ani nezamýšľali, alebo s ktorými možno až nesúhlasíte? Mám ja? Tak to ja som už hovorila, že mne to vadí úprimne, ale nemalo by mi to vadiť. Ja viem, že by mi to nemalo vadiť, lebo vlastne všetci môžu robiť všetko, ale dotýka sa to môjho ega vlastne, lebo to dielo, tak dlho nad ním rozmýšľaš, ho vyrábaš, ho vypípleš, potom ho tam pošleš akože na štúdia do sveta a potom ti s ním robia, čo chcú. Akože je to nejaké také až materské, neviem, je to až také rodičovské v niečom akoby. Neviem, sa ma to nejako dotýka, ale viem racionálne, že by sa ma to nemalo, takže s tým pracujem. A ostatní to ako máte? Ja si myslím, že to je ad hoc zase. Vieš, že sú ako rôzne umelkyne, rôzni umelci, rôzne veci si dávajú aj do zmluv, keď predávajú svoje umelecké diela, takže tá miera ako keby kontroly, že, alebo miera toho, že kedy ja v tom umeleckom diele končím, je veľmi individuálna. Presne ako Lucia hovorí, že to môže byť niečo úplne bytostné, materské, že to je, no, že matka tiež by mala vlastne to svoje dieťa akože vychovať na to, aby samostatne žilo. Lebo je to tá kafkovská Praha s tými dlhými nechtami, ktoré sú ja viem. V tom objatí zaseknuté do tých lopatiek toho decka. Takže, práve, že podľa toho, že z takej rodiny pochádzaš, vieš, ja som odišla z domu a mama zomrela, takže... No... Vieš. Tak to je. Oslobodila ťa veľmi skoro, no. Vieš, ja odišla z domu veľmi neskoro, to je tak. Vieš, ja neviem, že čo je lepšie, že ako starí mladenci s maminami ako 80-roční, alebo tvoj prípad, vieš, no. Hej, ako smutné, ale ako sranda, he? No. Čiže ja si myslím, že Omar, že na to nemôže existovať jedna odpoveď. Lebo napríklad, povedzme, ja som rád, keď sa s mojimi vecami manipuluje, ale už som párkrát aj fakt bol nerád, jak sa s mojimi vecami manipulovalo.
A dvakrát som aj na vernisáži rušil takže svoju participáciu takýmto spôsobom. Takže to je absolútne nemožné mať univerzálnu odpoveď na to. No. Ja sa spýtam, Janky, či nejaké otázky prišli od divákov, akurát poslucháčov, alebo čitateľov? Sú tu nejaké možno poznámky, alebo také možno samostatné názory, ale jedna otázka, Omar, konkrétne na teba, že či si ty myslíš, lebo teda je pravda, že teda sedíme tu síce na presilovku, vyhrávajú umelci, ale ako keby aj kurátori v podstate by mohli do toho hovoriť. A tak otázka je na teba, že či si ty myslíš, že sú umelci tí, ktorí prinášajú iný možno nejaký nekonvenčný prínos, ktorý nie je pokazený, teda ovplyvnený predošlým čisto teoretickým štúdiom. Prepač, môžeš to ešte zopakovať, lebo chvíľu mi to sekalo a nepočul som presne tú otázku. Prepač, len som to technicky to tam nejaký bol zadrhel, tak som to nepočul. Tak ešte raz, že či si myslíš, že sú umelci tí, ktorí prinášajú iný, možno nekonvenčný prínos, ktorý nie je nejakým spôsobom v úvodzovkách pokazený alebo ovplyvnený predošlým čisto teoretickým štúdiom. Počujeme sa? Áno, len ja neviem, či ten Facebook to tak moderuje, že aby moderátor nedostával otázky, lebo ja som to zase mi, neviem, či ostatným to sekalo. Áno, sekalo, hej. Sekalo. Tak to ma mrzí, tak táto otázka. Takže táto otázka asi nemá byť zodpovedaná. Áno. Zasial Deus ex machina a... No, ale skúsime to teda ešte do tretice, dobre? Omar, či si myslíš, že umelci sú tí, ktorí prinášajú iný, možno nekonvenčný prínos, ktorý nie je pokazený predošlým čisto teoretickým štúdiom? Pokazený tak. Akože do výstav? Áno, asi do tvorenia výstav, tak som to ja pochopila. Že umelci sú neskazení a teoretici sú skazení tým štúdiom. Tak, to je vlastne otázka, ktorá ako keby dehonestuje obidvoch naraz, aj umelcov, aj kurátorov, že jedni sú skazení štúdiom a druhí sú neskazení štúdiom. A tak nevnímala by som to ako tak úplne explicitne, ale skôr uvedomujem si, že to zázemie v tých dejinách umenia je v istom zmysle veľmi také, že už to formuje tvoj pohľad na mnohé veci, ktoré možno by si videl inak, keby si to za sebou nemal, tak ako každý človek. Tak. Čo si ty o tom asi myslíš, ako kurátor? Tak áno, profesionálna deformácia tam je, ale profesionálne zdeformovaní sú určite aj umelci, teoretici pomerne rovnako, však aj umelci majú... A my sme sa tiež učili dejiny umenia. Presne, že majú základy z dejín a teórie umenia. Skôr by bolo zaujímavé možno, ako by tú výstavu kurátorovala trebárs tá spomínaná upratovačka, ktorá je úplne akože čistá duša, čo sa týka umenia. To by bolo pre mňa zaujímavejšie možno. Ako tá, odpovedať na túto otázku, ako ťažko, lebo je to individuálne. Asi každý človek prináša iný pohľad na to a určite nás to nejakým spôsobom formuje, ale aj v dobrom, aj v zlom. To je ako nechcem ja moc dlho rozprávať, lebo ja som tu vlastne mal byť skôr moderátor a nie človek, čo diskutuje, ako teda ten respondent. Ale to mi tak pripomína postoj, s ktorým som sa stretol napríklad u niektorých umelcov, že ja moc nesledujem, čo sa deje, lebo nechcem byť ako keby zaťažený tým a chcem si len tak voľne tvoriť. Otázne je, či to teda môžeme vnímať kriticky, že ten človek sa ako keby odstrihol od toho diania a chce len, aby z neho triskala tá nepoškvrnená tvorivosť, alebo je to ignorant. To je už, to si každý nejak musí zodpovedať, asi sám neviem na to nejakú jednoznačnú odpoveď a toto možno sa vzťahuje aj na to, že či
niekto nezaťažený štúdiom dejín a teórie umenia by dokázal nejak inak vniesť iný pohľad, umelec vnáša iný pohľad na to. Tak, asi by som to tak striktne nezadefinoval, veď v podstate aj to sme teraz sa o tom rozprávali, že tie hranice takto vymedzovať asi netreba. No, tak 100 ľudí z toho vystav, hej? Určite. Každým pohľadom. To by možno bolo zaujímavé taký experiment, že zobrať, ja neviem, 50 diel a dať to rôznym kurátorom a že ako by z toho spravili tie výstavy. Taký experiment. No a to je asi jediná otázka, ktorú tu aktuálne vidím. Ale ja by som sa možno len spýtala, ak teda môžem, lebo ma to zaujíma. Aké to je, keď umelci kurátorujú vlastné diela, alebo napríklad aj v tejto výstave kurátori sú zároveň zastúpení aj ako umelci svojimi umeleckými dielami na tejto výstave na hrane, tak možno ešte to je taká pozícia, do ktorej sa ten teoretik nedostáva. Tak mňa ma to len tak zaujímalo. Čo to znamená? Lebo ja napríklad, keď robím solo výstavu, tak ja nepotrebujem k tomu ďalšieho človeka, aby mi hovoril, kde mám, ktorý... Ale nemáte takú skúsenosť, že by ste mali ako keby v nejakej skupinovej výstave svoje vlastné dielo, ako keby zakomponované? Lebo to je situácia, ktorá aktuálne na tejto výstave ako keby je, že obidvaja umelci, ktorí sú zároveň kurátormi, tam majú každý ako keby aj svoje dielo. Tak len ma to zaujímalo, že či máte na to nejaký taký pohľad. Mne sa to stalo raz. Ale ako ono sa to stalo, lebo sme boli aj viacerí ako kurátori, ale ja by som mal, myslím, že trochu zábrany, akože dávať do projektu, ktorý kurátorujem svoje veci. Ale to je moja individuálna vec, môže byť prípad, kedy naopak, že sa to odvíja od nejakej jednej kresby, ktorú človek chce nejak kontextualizovať do nejakého veľkého výstavného kolektívneho procesu alebo projektu, takže nemyslím si, že by to mohla byť nejaká fenomenálna otázka. Čo odpoveď na to? Asi presne, že to závisí, že keď sme napríklad robili tú spomenanú výstavu Objavenie pomalosti, tak myslím, že aj Jaro tam mal dielo a ja. Lebo jednoducho sa to hoď, akože som nepretekala sama so sebou, že nemôžem to tam dať, lebo to bude akože neobjektívne, alebo že tam vlastne akože nie je dôvod. Proste sa to tam hodilo, že vlastne toto dielo úplne výborne, ako keby, alebo práve, že ten kontext bol taký, že ma inšpiroval ako keby k nejakému dielu. Nemala som s tým problém. Ja osobne, že sme to tam začlenili, akože. Však to bola naša idea, naša celá myšlienka, dávali sme to dokopy a vlastne ako keby odrážalo toto naše premyšľanie, to, čo nás zaujíma do istej miery, ako keby možno aj veci, ktoré robíme, takže presne ako Boris povedal, že také ako keby kontextualizovanie tej veci, ktorú sme spravili zrazu v tom, medzi tými ostatnými dielami, v pohode. Ja s tým súhlasím, lebo neexistujú nejaké pravidla na to, ako sa smie a nesmie robiť výstava. Môže byť kľudne kurátorovaná výstava, kde bude 10 mojich vecí a jeden cudzí, alebo ja neviem, hoci ako, akože nie je to o nejakých dostihoch alebo o nejakých pravidlách. O konfliktoch záujmu, hej, že keď... Hej, toto nie je, áno, presne, že vlastne, lebo celá táto debata, Jana, ako si ty povedala, že v presilovke sú umelci proti kurátorom, že vlastne... To som nemyslela úplne vážne. Ja viem, ale akože humor sa nedieje len tak, že ja mám pocit, že to nie je akoby konflikt zaujímavý, alebo nie je to nejaké, že babi proti chalanom, alebo naši proti domáci, alebo hostia, že vlastne ja mám pocit, že to sú také tečúce kategórie, ktoré možno, že až možno treba prestať iba pomenúvať. Takže nakoniec sa zhodneme na tom, že sú dobré a sú zlé výstavy. Presne tak. Ja súhlasím. Akože aj s tým by sa dalo polemizovať, ale ja si myslím, že to tak je, hej. Alebo aspoň pre mňa.
Ak teda môžem, ešte nám tu prišla jedna otázočka, ktorá sa dotýka práve teda toho, že aj v podstate ľudia, ktorí majú vyštudované dejiny umenia, tak nemajú, tiež prichádzajú do pozície kurátora, ktorá je vlastne odlišná. A vznikli teda kurátorské štúdia ako pomerne nový odbor. A je tu teda otázka, z akého dôvodu teda prišlo k vzniku kurátorských štúdií? Tak kvôli tomu, kvôli čomu sme to celý čas hodinu rozprávali, že sú nejaké časopriestorové náležitosti, ktoré je sa prelína časť projektová, časť programatická, potom sú tam nejaké prachy, potom sú tam nejaké štruktúry inštitucionálne, kde sa to odohráva, potom je tam nejaké PR, potom sú tam nejaké publiky, vzťah s verejnosťou, s médiami a tak ďalej a tak ďalej. Tam nejaká architektúra, sú tam nejaké technológie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto všetko musí mať nejakého stavby vedúceho. No. A tak sa to nejakým spôsobom ako keby odohráva. No. Čiže preto to. Kvôli tomu, že sa začali robiť stále viac a viac dočasných výstav. V 19. storočí sa dočasné výstavy bez zbierkotvornej činnosti veľmi zriedkavo robili. Až teda tá spomínaná secesia bola jedna z prvých, ktorá začala robiť dočasné výstavy. A tie dočasné výstavy predsa potrebujú úplne iný aparát ako povedzme múzeum a tak ďalej a tak ďalej. Takže kvôli tomu vznikli kuratoriálne štúdia. Tak myslím si, že tá potreba bola tak, ako Boris vraví, že na dejinách a teórii umenia sa jednoducho nenaučia ľudia, ako sa tá výstava robí z toho organizačno-produkčného a technického hľadiska. Čiže niekde tie zručnosti musia ľudia získať. My sme ich väčšinou získavali hodením do vody a pokus omyl, ale vďaka tým kurátorským štúdiám ľudia môžu vlastne tieto zručnosti, nazvem to tak, získať aj na nejakej inštitucionálnej báze alebo nejakým pedagogickým vedením. No, že ja som vlastne aj na začiatku, keď som hovorila, že my sme ako keby mali problém, alebo nie, že problém, ale bolo to také práve presne preto, že sme mali, sme boli mladí a začínali sme ako keby robiť prvé výstavy, tak sme sa báli toho, sme mali taký rešpekt pred tým veľkým slovom kurátoru, alebo sme mali o ňom nejaký dojem. A až teraz vlastne s odstupom rokov vieme, že to vlastne nebol žiadny problém, pretože asi opäť opakujem, že tento narratív ako keby na tej scéne bol, že kurátor sú iba, preto my sme sa volili napríklad, že koordinátori s Jarom, že vlastne presne všetky tie zložky dokopy sme ako keby koordinovali, čo môžeme nazvať, že kurátor alebo dramaturg, alebo ako keby pomenovať tie rôzne alebo rôznymi menami. Potom sme mali chvíľku, že riaditeľ alebo executive riaditeľ, to nám bolo také hrozne ako keby inštitucionálne, že koho vlastne riadíme, že my nikoho neriadíme, takže tam bol presne ako keby tento, že to koordinátor, sme vtedy mali pocit, že to ešte nie sme akože kurátori, ale že to vlastne všetko dávame dokopy. A je to, v podstate je to to, že celý ten priestor, ako je bravala Lucia v tých zlatých časoch, že všetko vlastne, ako aj ten PR si podchytiť, aj napísať grant, aj potom na konci vyúčtovať, aj to celé ako keby zorganizovať, odkomunikovať, previesť diela, doviesť diela, nainštalovať, zapnúť káble, takže no. Ale vôbec, aby sme tiež zase trošku nesklzli do takej ako technicity, ako výstav. A výstavy a časopriestor, to je zároveň aj poetika. Čiže to je akože, to je niečo aj, že chápať priestor, cítiť priestor, vytvárať nejakým spôsobom nejaký ako keby narratív v tom priestore. Čiže Dori, ako to aj čo ste vy robili v hite, tak jednoducho to, možno ste to nejakým spôsobom neverbalizovali nejak ako by som to povedal, dôsledne, ale predsa to, čo ste robili, malo veľmi silnú dramaturgickú líniu. Áno, to som povedala na začiatku, myslím, že teraz no. K tomu pojemu som sa vrátila a k tomu ako keby technickému. No. Samozrejme, na začiatku som hovorila, že vždycky to malo nejakú tému a že sme doplňali tú mozaiku a že sme tomu dávali
vlastne nejaký obsah k tomu priestoru, že tak to bolo. To, nechcem sa zmrštiť na toto, ale jedna z veľmi dôležitých zložiek, a ktorý bola aj tá, jednak tá starostlivosť, aj ten aj tá poetika, ale potom aj tá prozaická časť, ktorá naozaj akože bola súčasťou toho. A v čom je teda iná práca v malej nezávislej galérii ako hit a v inštitúcii napríklad ako Východoslovenská galéria alebo Galéria Jozefa Kollára v Banskej Štiavnici? Tak jasné, že je iná, absolútne, ale... Ako v čom? Ako, čo sú také tie možno zásadné? Úplne zásadný rozdiel bol, že v tej galérii hit sme si boli všetko my pre seba, sami, vieš? A že vlastne bolo to tak, na čo sme mali síly, kapacitu, chuť, energiu, ako sa nám chcelo, že vlastne to celé bolo o nás. Ale ten môj stret s tou galériou Jozefa Kollára ako štátnou veľkou galériou v podstate s tým Slovenským Banským múzeom bol úplne akoby taký šokujúci, že vlastne tam sú strašne veľa veľmi rigidných mechanizmov, ktoré sa nedajú prekročiť, ktoré sa nechcú prekročiť alebo čo, takže vlastne pre mňa oveľa príjemnejšia bola tá práca v tom menšom meritku, v tom hite, kde vlastne išlo iba o to, čo zvládneme a všetci sme boli rovnako entuziasticky zanietení a išlo nám o to, aby sme to spravili čo najlepšie, ako takýto boj s takým akoby nejakým veľkým molochom, kde vlastne veľa vecí sa nedá len kvôli nejakým zvykovým právam. No a ja vlastne akoby nadviažem, že samozrejme tá moja pozícia je teraz iná a našťastie akoby ten tým je fajn, ale ako je to zrazu, že hlavný rozdiel je tá zbierka, o ktorú sa treba nejakým spôsobom starať a nejak ju rekontextualizovať, reinterpretovať, dávať do nejakých nových súvislostí, nejak to, ako keby to slovo zhodnocovať, nechcem povedať, ale do istej miery aj zhodnocovať, pretože sa treba pozrieť na ten zbierkový fond. Niekto to spravil, niekto za 50 rokov niečo nazbieral a teraz dá sa z toho niečo vytiahnuť, tam napríklad vznikajú veľmi zaujímavé veci, že si uvedomíme, že kto písal tie dejiny, že vlastne boli to ľudia, ktorí mali ako keby istý vkus a niektorí autori upadli úplne do zabudnutia. Vlastne je to zaujímavé pristúpiť k tomu a nachádza tam ľudí, ktorí proste iba nemali to šťastie, že sa nedostali ako keby do toho networku alebo do toho hľadáčika, toho práve teoretika alebo kurátora, ktorý alebo sa netrafili do vkusu možno, že tej doby, ale práve teraz ako keby vnímame to ich dielo ako nadčasové. Čiže tam je to iné. A toto, čo mala Lucia, ako keby ten zážitok, že sú tam nejaké rigidné procesy, áno, určite nevieme tak flexibilne reagovať na čokoľvek, ako snažíme sa, myslím si, že je to čoraz lepšie, že už dokážeme aj tým, že vznikli nejaké mechanizmy a nejaké oddelenia a nejaká dôvera tých ľudí, ktorí tu pracujú a možno, že aj také omladenie toho kolektívu, tak už čo vieme ako keby lepšie procesovať, ale sú isté veci, ktoré nás nepustia, keď ja neviem, sami v Kuncale ste to ešte poznali, keď ste potrebovali obstarať pomaly ešte aj jednu ceruzku a nemohli ste iba tak ísť a kúpiť si predĺžovačku, pretože musela podliehať nejakým akože tisícim papierom a schvaľovaniam. Čiže toto sú také trošku ako keby veci, ktoré to samozrejme brzdia a dáva to väčšiu slobodu. Na druhej strane, akože ja si myslím, že tá premena inštitúcií postupná prichádza a že sa vlastne ako niečo s tým udeje, no. Že to bude možno pozitívnejšie, ak vôbec uvidíme, že čo sa bude diať. Ale myslím si, že tá transformácia ako keby tých kamenných inštitúcií postupne nastáva, možno, že to ide pomaly, ale možno, že sa to rozbehne a môže to priniesť niečo zaujímavé. A možno sa potom aj tie procesy ako keby. My by sme tiež radi fungovali ako otvorená platforma, však radi aj spolupracujeme práve s tými nezávislými galériami, ktoré sú v Košiciach, či je to Galéria Bunu alebo Galéria Šopa. Kľudne ich necháme kurátorovať, akože ja si viem úplne predstaviť, aj to v podstate robíme, že ich necháme kurátorovať nejaký priestor alebo ja neviem, zapájať ich do nejakých projektov, že dá sa to, keď sa chce. Ja mám jednu zase takú ako nikdy na to nezabudnem, lebo to bolo pre mňa úplne kruciálne naučenie sa nejaké veci.
ja keď som prešiel z tranzitu do viedenskej Thyssen-Bornemisza Art Contemporary, čo je zbierka súčasného umenia, súkromná, tak som bol o nejaký mesiac upozornený na to, že nezdielam. A ja som bol v podstate 20 rokov zvyknutý na to, že robím DIY, že robím do-it-yourself produkciu, že robil som predtým v podstate len v seba organizovaných inštitúciách. A tam som si zrazu bol nútený uvedomiť, že som zamestnaný v inštitúcii, ktorej moja práca nejakým spôsobom patí. Samozrejme, nie celý copyright, ale že teraz som platený za to, že pracujem pre niekoho. A zároveň to, že nezdielam a že to robím ako keby do it yourself, nie je len neetické v tom zmysle, že ja privatizujem tú svoju prácu, za ktorú som platený, ale je to neetické aj v tom zmysle, že nezapájam druhých do mojej práce a tým pádom im kradnem prácu. Čiže jeden rozdiel ako keby medzi seba organizovanými inštitúciami a inštitúciami kamennejšími, ja vidím, teda teraz to myslím v tom maximálne pozitívnom zmysle, je rozdiel etiky, že sú to rozdielne ako keby etické. V tých seba organizovaných veciach tam nám vystačí empatia, že sme priatelia, že si rozumieme a že sa nebudeme podrážať. Ale teda už v tých ako keby rozvinutejších, kamenejších inštitúciách tá etika už musí mať formálnejšie nejaké náležitosti. Musí mať nejaké servery, musí mať nejaké administratívne rituály. A to je fantastické. Dobre, no a ak teda môžem, tak ešte máme jednu otázku, ešte predtým, než ju položím, tak prišlo také doplnenie k tej prvej otázke, ktorú som pokladala, že som to teda asi zle pretransformovala, tak sa ospravedlňujem. Išlo teda o to, že umelci sú často podceňovaní vo svojej roli. Kurátor, a teoretik nemusí byť lepší kurátor, čiže skôr ako keby išlo o to, že môže mať umelec iný prínos, ako keď to robí teoretik, tak sa ospravedlňujem, že teda možno to vyznelo inak, ako to vyznieť malo. Ospravedlňujem, že sa smejeme, ale my sme sa smiali na tom, že hneď ak Janka začala čítať tú otázku, tak to zase začalo sekať. Nie, možno. Zase mimozemský prenos začal byť. Z ktorej planety prišla tá otázka? Planeta Kustale. Takže som sa len chcela ospravedlniť, ak som to teda zle transformovala, tú otázku. Presne. Oni existujú. Tak dúfam, že nám už nebudú rušiť prenos. A takže sa ospravedlňujem teda malo ako keby ísť skôr o to, že umelec teda môže prinášať iný, mať iný prínos, ako keď túto pozíciu robí teoretik. Myslím, že toho sme sa už viackrát dotkli. Prešlo to teraz? Dúfam, že hej. Nie. Dobre, snažila som sa. Ospravedlňujem sa. Už sa počujeme? No, pokiaľ nehovoríš tú otázku, tak je pokiaľ nechodí, super. Mrzí ma to, neviem, kde nastáva chyba. Ale teda ďalšia, toto bolo ako keby len také doplnenie teda tej prvotnej otázky. Dúfam, že to aj niekto počul. Alebo mám zopakovať ešte raz? Už je načej nie. Proste ospravedlňujem sa a za nesprávnu interpretáciu otázky. Žiaľ Bohu, technicky dúfam, že sa to aj dostalo teda do tých kanálov. A teda ďalšia otázka, ktorá sa tu objavila... Myslím, že za to nemôžeš ani tak ty, ako to spojenie. No. Ako ty mimozemšťania. Hej. Čo si myslíte o kurátorovaní amatérskych diel? Je ďalšia otázka, ktorú tu máme od divákov. Podľujme sa začať. Lebo vlastne minulý rok počas tých zlatých časov jedna z takých akože fint, ako dostať do galérie ľudí, bola taká, že sme
otvorili galériu, ktorá sa volala Priestor oslobodeného času, kde sme normálne v Štiavnických novinách dali výzvu, že nech sa prihlásia ľudia, ktorí vedia pekne kresliť, štrikovať, háčkovať, hocičo, robiť kraslice a tak. A že nech sa prihlásia, že im dáme priestor. A prihlásilo sa 28 ľudí, ale od lepenia takých chalúpok zo zápaliek až po normálne háčkovaných kaďakých anielikov, potom keramické všelijaké vypalované hodiny a hocičo. A vlastne my sme akože zatiaľ stihli za ten minulý rok spraviť len 5 výstav, ale pre mňa to bol úplne že super skúsenosť. Bolo to strašne, ako sa povie, challenge, veľká výzva pre mňa, pretože vlastne úplne inak som sa musela pozerať na tie diela, ako sa pozerám na súčasné umenie, lebo súčasné umenie vnímam v nejakých kategóriách. Viem, čo je dobré, viem, čo je zlé, viem, čo sa mi nepáči a prečo sa mi to nepáči a tak ďalej. Ale vlastne to som sa musela ako keby konfrontovať s úplne iným typom tvorby alebo s iným prístupom, že všetko bolo robené z nadšenia, z entuziasmu, z takej radosti a tak. A to bolo tým najdôležitejším momentom, že dejiny umenia alebo nejaké rigidné kategórie alebo nejaké modernistické kategórie toho, ako sa robí dobre, ako sa robí zlé umenie, úplne odpadli. A vlastne to bolo strašne oslobodzujúce, že my sme tam im urobili výstavy s tým, že architektúru sme im spravili, napísali sme o nich text, vytlačili sme takú malú brožúrku a tak. A bol to veľmi populárny formát a naozaj, že bolo až dojímavé, že do galérie vlastne prišli ľudia, staré mami, krstné mami, rôzni susedia a tak. A bolo to úplne perfektné, ale chcela som len povedať, že pre mňa, ako z pozície tej kurátorky, ktorá sa zaoberala neprofesionálnym umením, nazvem to, to bolo hrozne osviežujúce a obohacujúce, lebo som si mohla dovoliť robiť veci, ktoré by som si s umením, o ktorom som vedela, že je kategorizované ako profesionálne, nedovolila. A vlastne to bolo hrozne tvorivé a kreatívne. Bolo to super, úplne odporúčam. A prečo teda vôbec takéto kategórie a škatulky stále vytvárame? No aj touto diskusiou trochu ju vytvárame, nie vlastne, alebo tým, ako, tým začiatkom tej diskusie aspoň, ale ani možno, že to je taká akoby nejaká nejaký strach z takej z nekontrolovateľného sveta, že vlastne takéto aristotelovské delenie možno, že nám iba nejakú kontroluje nejakú úzkosť z toho, že sme stratení v takej ako keby nekontrolovateľnej džungli obrazov, významov a všeličoho a že vlastne takéto vydeľovanie do takých malých škatuliek nás možno ukludňuje v nejakej neurotickosti ľudstva, neviem. Možno je tam aj ako keby taká pozitívna snaha, že nejakým tou atomizáciou, že nejakým spôsobom vytvoriť platformy, kde, si, kde tí praví ľudia sa môžu stretnúť. No. Ale amatér, vieš, amatér pochádza od amare, čiže robiť niečo z lásky, čiže to je práve. A druhá vec je, moja nemenovaná kamarátka jedna, nie umelkyňa, hovorila, že jaký si ty profesionál, keď si nezarábaš umením. Čiže, čiže potom môžeme sa naozaj baviť o tom, že kto ten amatér je. Čiže v tomto ohľade ten amatér, alebo outsider, alebo inziťák, ja si myslím, že to je skôr zase otázka tej ako keby osobnej manifestácie. Že väčšinou z toho ľudia sami seba nazvú, že ja som amatérsky umelec. A akože v pop rock to je trošku ináč, akože bola kedy, že amatérska kapela, všetky boli amatérske kapely, vieš. Aj tie najurčujúcejšie rock underground kapely boli všetky amatérske kapely. Hey. A tam to je ako keby, tam to bolo ako keby v niečom také úprimnejšie, vieš. Čiže, ale to je preto, že vysoké školy na pop rock, vieš? No, no, však práve. A teraz ma v tejto súvislosti ale napadá, že sú dokonca aj titulovaní akademickí maliari, umelci, ktorých však možno my hodnotíme skôr ako takých, nazýva sa to stredný prúd, alebo, alebo tretia kategória, alebo neviem ako. Oni síce seba, samých seba vnímajú ako, ako výtvarníkov, majú možno aj na to papier, ale robia veci, ktoré v rámci súčasného umenia nie sú úplne relevantné. A kde ich potom zaradiť a ako vlastne, ako kurátori k tomu pristupujú, lebo hovorili sme, že kurátor má tú moc a či vlastne nie je to niekedy aj dobré, že sa takíto vytvarníci do tých galérií nedostanú v zmysle ako špičkových galérií, nazvime to, alebo galérií, ktoré sa snažia prezentovať súčasné umenie relevantné, alebo ktoré je nami možno vnímané tak, že tí kurátori to odfiltrujú?
niekedy sa stáva aj taká vec, že veci, ktoré sú považované za škaredé, sa potom ako keby stanú módnymi na chvíľu. Napríklad ten post-internetové umenie, ktoré pred 5 rokmi bolo v všetkých tých špičkových galériách, sa dá kategorizovať ako škaredé v podstate formálne. A myslím si, že videné očami tohto umenia mnoho z tých strednoprúdových slovenských akademických maliarov by zlazu kľudne nabralo aj nejaké iné kvality, vieš? Že možno, že v tejto chvíli sa nám, neviem, že všetko je ako keby také, že niektorí ľudia, ktorí teraz sú strednoprúdoví, o 10 rokov undergroundovými kurátormi z Berlína možno, že budú vnímaní ako niečo, čo má nejaký žíz alebo nejakú vieš, šťavu, neviem. Ale to je ten lepší prípad, samozrejme. To sa len snažím teraz ako pozitívne k tomu pristúpiť. Ja s tým súhlasím. A hlavne umenie, ako na umenie sa nemôžem pozerať ako na nejakú jednu homogénnu platformu, vieš. Ako tých stageov je strašne veľa a je veľmi veľa stageov, ktoré medzi sebou vôbec nekomunikujú. A niekde to aj naozaj dobre, že nekomunikujú. A to, čo Lucia povedala o tom, akože, čo sú také tie reaktualizácie, ja som, akože, to je hrozné, ale ja som minule videl niekde ako nejakého kamaráta, nejakú malú malbu Záboja kulhavého. A viete niekto, kto je Záboj kulhavý? Meno je úžasné, ale nikdy sa... Meno úžasné, vieš. A pozerám sa na to a hovorím si, že to je úplne skvelé. Ale tohoto výtvarníka nepokladám za niečo, s čím by som chcel pracovať. Ale naozaj ma úplne zaujala jedna jeho vec. A navyše, ja mám ešte takú tú úprimnú, ako autentickú skúsenosť, že ja som sa narodil do rodiny. Môj otec bol lirický surrealista. Čiže ja som zažil ako keby jeho svet tej slovenskej grafiky a tak ďalej, ktorý postupne už môjim svetom nebol, akože jak som nejaký išiel vlastnou cestou. A tam som sa naučil jednu vec, že nech každý má svoju inštitúciu. Lebo keď niektoré ako keby platformy inštitúcie svoje nemajú, tak potom robia neplechu. Vieš? Takže... Myslím si, že nesmieme sa pozerať na umenie ako na jednu homogénnu ako plochu, ale musíme byť akceptovať tú atomizáciu. Tak vlastne, ale v tomto pohľade tie zlaté časy boli úplne zlé, lebo vlastne to bola inštitúcia presne akoby strednoprúdových umelcov a umelkyň, vieš? A ja som sa tam akoby vnútila a otvorila, akože ja chcela som ho spraviť pre umelcov a umelky, niektorí sa akoby považujú za hodnotných, vieš. Ale to aj nedarovali. Čože? Že ti aj nedarovali potom. Hej, ale chcem povedať, že áno, máš pravdu, nech má každý inštitúcie, hej, len potom je škoda, keď také akoby budovy s potenciálom, ktoré patria štátu, potom ako keby vyplňajú takéto akoby strednoprúdové programy, vieš. Ale neviem, ako samozrejme, no, dá sa na to pozerať akokoľvek, ale hej, no, nech ma každý. Potom sa môže stať aj to, že ľudia, ktorí sa až tak neorientujú v umení, na jednu rovinu si to stávajú, alebo že tie veci, ktoré my vnímame ako neaktuálne alebo strednoprúdové, oni môžu rovnako vnímať ako aktuálne spolu s, ja neviem, s dielami, ktoré sa vystavovali trebárs v tých zlatých časoch minulý rok. Že sa to ako keby potom pre niektorých ľudí dáva na tú istú do tej istej roviny. Okay. Hey, lebo, že to vlastne ako keby legitimizuje a ľudia, ktorí sa až tak nevyznajú, to potom tak berú, že takí tí pseudoumelci zo Smotanky, že to sú naozaj umelci. Ale akože... oni majú svoje inštitúcie, vieš, aj tí ako z tej Smotanky, akože oni majú normálne svoje veľké galérie, aj, ja neviem, normálne veľmi blízko veľkých riek a štát ich subvencuje. Čiže ako ono to nehovorme si, že nemajú, ako, vieš. A ešte by som teraz povedal dokonca takú úplne heretickú vec a ešte viac subvencovaní, ako tie kvázi naše, ako, vieš. Čiže ja si myslím, že jedna vec je, že mať nejaký rešpekt akože voči nejakým základným demokratickým usporiadaniam v tej ako keby inštitucionálnej praxi alebo v inštitucionálnom svete. A potom je samozrejme nejakým spôsobom na nás, aby sme vytvárali nejaké siete nejakého presadzovania nejakých hodnot.
ale to nemôže byť, že presadzovanie hodnot by malo byť akože anihiláciou tých druhých. Vieš, to jednoducho, to tak není, no. Ale možno, že to bola špecifické, vieš, lebo vlastne tá galéria Josefa Kollára tým, že je štátna a že je akoby nejaká, mala by mať nejakú edukatívnu úlohu v tej spoločnosti, vieš, takže možno, že zrovna v tejto, na tejto platforme až takto strednoprúdové umenie by sa nemuselo, že radšej nech sa pri nábrehoch veľkých riek ukazuje. Ale ja som rád, že to tam je, vieš, lebo je to rámcované, je to jasne definované a je to OK, ako, vieš, akurát som nie spokojný s tým, aké subvencie dostali v minulosti. No však mňa mrzí potom tých 12 miliónov, alebo koľko tam išlo. Hej, áno. Druhá vec je dramaturgická nevyváženosť, že tam vystavujú teda umelci, ktorých môžeme vnímať aj ako progresívnych, ale aj takých, ktorí nie. Ale to je asi na úplne inú debatu. Mm-hmm. To je aj na tých autoroch samotných, vieš. A na kurátoroch, ktorí sú nositeľmi tej moci, že? Okay. Majú tú moc. Ale vyberať aj tam vlastne čo je prezentované a čo je tým umením. Majú aj tú moc, ale majú aj tú ako keby povinnosť služby, ja neviem, ako to mám inak nazvať, ale že keď sa vlastne kráčam v tej štátnej inštitúcii, tak akože moc určite, ale zároveň je to aj služba, že no, že je to aj nejaká obeta, alebo je to aj nejaký záväzok, ktorý by si mal akoby nasledovať nejakú, nechcem povedať, že kvalitu, lebo to sa tiež dá spochybniť, ale dajme tomu, že nechajme to pri kvalite. Dobre, neviem, či sú ešte nejaké otázky. Zdá sa, že otázky už žiadne nemáme. Ešte to pre istotu skontrolujem. Myslím, že som... Ale tá kúzda ale zamrzla. Pardon. Počujeme sa? Áno, už áno. Asi nám už naznačujú mimozemšťania, že máme končiť. A otázky už tiež nemáme žiadne od našich divačok a divákov, takže sme asi všetky zodpovedali, ktoré sa objavili. Dobre, tak ja veľmi pekne ďakujem Dorote Kenderovej, Lucii Tkáčovej, Borisovi Ondrejčkovi a Planete Kunsthalle za túto diskusiu. Som rád, že som mohol byť jej súčasťou. Dúfam, že diváčky, diváci mali z toho tiež intelektuálny a možno občas aj humorný zážitok. A som rád, že sme vlastne, ako samozrejme tá debata by sa mohla ťahať ešte celú noc, ale že sme vlastne dospeli k tomu, o čom asi aj to umenie je, že je to demokratické a že v podstate nemusíme to nejak striktne všetko pomenovávať, deliť a kategorizovať a že kurátori si môžu robiť, čo chcú, umelci takisto a tak je to, a tak to má byť. A ja ďakujem Omarovi Mirzovi, moderátorovi dnešnej diskusie a samozrejme všetkým, ktorí nás dnes sledovali. Budeme samozrejme radi, keď sa prídete v budúcnosti pozrieť aj na našu výstavu aktuálnu na hrane At the Limit, Unlimit a samozrejme budeme radi, ak nás podporíte a naše ďalšie aktivity sprievodné, edukačné aj dobrovoľným vstupným či už u nás osobne, alebo online prevodom. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým našim hosťom aj všetkým divákom ešte raz a krásny večer želám. Ďakujeme. Ahojte. Dobrú noc. Dovidenia. Dovidenia.